Skúšame to najskôr bez tej kapely na tých Seychelloch. Asi aj bez nás, podľa mňa. Aj bez nás, ale za to s riaditeľkou cestovnej kancelárie Satur Norou Fedorovou. Dobré ráno, pozdravujem zo Seychellov. Je tu o 2 hodiny viacej ako na Slovensku a už je tu naozaj príjemne teplo. Len trošku fúka vetrík, ktorý je ale veľmi osviežujúci, pretože tie teploty tu počas dňa dosiahnu až 32 stupňov a treba si dať pozor na to, že Seychelly sú naozaj tropickým rajom uprostred Indického oceánu, ale nachádzajú sa v blízkosti rovníka, čo znamená, že slnko tu je naozaj zradné počas, hlavne počas obedu a treba používať vysoké ochranné faktory. Ak uvažujete, či sa vybrať sem na dovolenku, tak treba počítať s tým, že priame lety sú len počas 1. januárového týždňa z Bratislavy. Inak sa sem letí s prestupom a dĺžka letu je 13 až 15 hodín v závislosti od leteckej spoločnosti. Veľkou výhodou priameho letu z Bratislavy 1. januárový týždeň je, že dĺžka letu je len 10 hodín, tak ste veľmi rýchlo z malého letiska priamo v svojom dovolenkovom raji. Seychelly sú naozaj tropickým rajom, pretože okrem bielých krásnych piesočnatých pláží tu nájdete veľa zelene, povedala by som, že všetky odtiene zelene. A pre tých, ktorí majú radi aj hory a pešiu turistiku, tak je ideálna toto destinácia, pretože hlavný ostrov Mahé má kopec najvyšší až vo výške 900 metrov a sú odtiaľ krásne výhľadky pre tých, ktorí by si dali radi trošku do tela. Seychelly pozostávajú zo 115 ostrovov, z toho 20 ostrovov sú približne privátne ostrovy s rezortami, ktoré sú porovnateľné s rezortami na Maldivách. To znamená, že majú vlastné korálové útesy, ponúkajú veľa možností pre šnorchlovanie, ale aj pre potápačov, ale aj pre tých, ktorí majú radi naozaj lodné výlety, pretože v rámci tých ostrovov sa dá ísť pozrieť napríklad na obrovskú rezerváciu s obrovskými korytnačkami, ktoré sú tu práve na ostrove Ladik. Ostrov Ladik okrem toho ponúka aj veľa nádherných pláží, kde sa dá ísť pozrieť väčšinou bicyklom, pretože ostrov Ladik má tie nádherné čierne granitové skaly, ktoré sú podľa mňa na všetkých pohľadniciach a fotkách zo Seychellov. A ďalším veľmi atraktívnym ostrovom, kde určite odporúčam sa pozrieť, je ostrov Pralang, ktorý je vzdialený hodinu loďou od hlavného ostrova Mahé. A tento ostrov má zase krásnu botanickú záhradu, kde rastú endemické kokosové palmy, ktoré sú aj symbolom Seychellov. Seychelly sú ideálnou destináciou tak pre romantickú dovolenku, ponúkajú krásne západy slnka, ale aj teda hotely, ktoré majú časti len pre dospelých, ktoré ponúkajú aj romantické balíčky pre svadobčanov alebo pre tých, ktorí by si chceli zopakovať svadbu. Ideálnou destináciou sú však aj pre rodiny s deťmi. Vďaka slovenským animátorom, ale aj vďaka množstvu aktivít, či už sú to športové aktivity v rámci rezortov, ale aj vďaka tomu, že posledné roky je tu zo pár all-inclusive rezortov, ktoré slovenskí dovolenkári obľubujú. Seychelly sa tešia na Slovákov.